aký máš ty vzťah k poézii? No, extrémny. To je základná vec, každodenná u mňa. Neviem to povedať ani vieš, to je úplne, čo si pamätám vlastne od detstva. Skoro o pomerne, že som vedel čítať a to sa nejak viazalo podľa mňa, že presne, že texty, prvé, že to ti asi tak udrá, potom odtedy si pamätám vlastne, čítam poéziu, kupujem, píšem, robím sa, začím sa, takže to je taký denná vec, denná Jasné. záležitosť, každodenná. A myslíš si, že poézia akože musí byť niečo striktne iba písané na papieri, alebo... Absolútne ne, podľa mňa to je už úplne jedno, tak jak nič nemusí byť striktné, pre Boha, keď je niečo striktné, to je strašné, to by to má nikdy ani beže, hoci Mhm. kde si, to je podľa mňa super, máš mobil, máš veci, máš notebook, je to úplne jedno, nebol som nikdy takýto, že človek pravidel, musí že ne. A bereš poéziu ako nejaký taký coping? Že môže ti aj pomôcť, že cez niečo sa dostať? Že Ježiši Kriste, vlastne to samozrejme. není úplne iba o tom peknom všetko Vieš čo, vôbec. myslím si, že to je práve, že to je základná podstata, prečo to človek robí. No, lebo je tam super, že ty to čítáš a vytváraš si v hlave vlastný rytmus. To znamená, že nemáš, na rozdiel od pesničky, to je rozdiel medzi tým, že pesnička, máš frázovanie, rytmus, tempo, poézia je vlastne, že čítaš to vždy sám. To si neviem moc predstaviť, že ľudia, nehovorím o slam poetrii, ale že toto je systém, že čítaš a si sám so sebou a reaguješ na tie slova. Čiže určite mne to strašne pomalo v živote poézia. Absolútne zásadne. Niekoľkokrát absolútne dala do poriadku, vyliečila. Preto to aj robím, podľa mňa to aj čítam a Jasné. píšem, že mám pocit, že to je taká samoterapia. Ty nemáš rozdiel medzi takými pesničkovými textami a poéziou? Určite. Vieš čo, to je Hej. jasné, že robili sme aj to, ale že text pesničky podľa mňa môže byť poéziou na konci, ale že ten input je iný. Akože snaží sa niekedy to písať, akože asi ja mám také tieto potreby, že aby to bolo aj samostatné. A myslím si, že pesničko text je niečo iné. Že tam máš pocit, že tí ľudia budú s tebou. Nejde to na jedného, bo keď píšeš poéziu, asi rád to s tým, že to bude čítať človek sám so sebou, a pri tých skladbách je to, že je tam proste viac ľudí, čiže ten message musí byť nejak inak rozvetvený. Musí to podľa mňa Jasné. fungovať tak, aby nehovorím, že bolo to širšie, ale aby tí ľudia mali pocit, že sú toho súčasťou, lebo poézia je podľa mňa intimná a texty sú akože spoločenské, že majú tento rozsah, tam je podľa mňa, že Hej. širší. Bojíš sa niekedy poézie, alebo vnímaš, že by sa ľudia báli poézie teraz? No ja sa nebojím a myslím si, že ľudia sa boja. Hej, že je to také, že troška sa z toho stáva taký archaizmus, taká nejaká zvláštna vec. Že to tak, nechcem povedať, lebo to chce sústredenie, vieš. Že to je, podľa mňa čítať poéziu je vlastne ako keby činnosť, že musíš sa sústrediť, Hej. mať ten mood, vedieť, čo chceš. Aj ty musíš byť nejako. Myslím si, že tým pádom, že všade je písané slovo, je milión statusov, že zo všetkého sa to proste valí, tak ľudia majú pocit, že to je. A podľa mňa to robí aj samotná tá poézia, to, že tá scéna, tí ľudia, že niekedy strašia, že to je také vážne, to, že si sa vám presne spýtala, že tá striktnosť a taká, že toto je to, podľa mňa ľudí odrádza, je to hrozne hlúpe, podľa mňa, lebo tá poézia je strašne super vec, lebo to nemusí to byť. A hlavne to je všade. Hej, no a že to je vlastne o tej sile, čiže neviem, ja sa nebojím, teda ja idem do všetkého, že fakt to riešim na dennej báze, ale mám pocit, že tí čitatelia poézie alebo nejaký ten background, ktorý je určite tým trpí podľa mňa takouto, že sa to nevie prísť tej renesancii, vieš. Cez tú hudbu sa to samozrejme dá, ale myslím si, že to u nás, keď hovorím u nás. Že akože možno sa aj ľudia boja, že to je pre akože inteligentných? Hej, no, tak to je podľa mňa najhoršia ako taká bariéra, že ten číta poéziu, ten je podľa mňa, to je nezmysel, každý, kto sa snaží vytvoriť isté kultúrne, podľa mňa dogmy, alebo že niečo hovorí, že toto je pre vás, to vy už nemôžete ísť, no ja tomu vôbec nefandím. To platí v hudbe a platí to aj v písanom slove, že ty nemôžeš si povedať, že toto je pre ľudí ako ty. To je strašné. Ja si myslím, že to je zlé, keď to tak je. A teda, myslíš si, že by to nemalo mať ten label, že je to akože pre inteligentných alebo všeobecne čítanie? Lebo Vôbec, veľa ľudí akože... Myslím si, že sme sa sem dostali elitárstvom súčasnej, aj asi intelektuálnej sféry, že je to veľmi také, ja to nemám rád, ako vždy som celý život som proti tomu proste, ja si myslím, že to je, že neexistuje obyčajný a obyčajnejší človek, neexistuje lepší a lepší, ľudia sú ľudia, proste majú svoje príbehy a to je podľa mňa aj umenie celé je, no ale kto ťa v tomu pustí, vieš, veľa rozmýšľame na tú mladú generáciu, že jakú má ona teraz úlohu, že keby títo starší sa starajú dosť iba o seba, všetci sa tak tomu uistujú. Tak a nestarajú sa všetci iba o seba? To neviem, tak ja sa snažím sa vždy prísť niekam niečo spoznať nové, vieš, byť s ľuďmi s novými, s ktorými nepoznám, aby spolupracovať, ale mám pocit, že to nesúvisí iba s poéziou, mám pocit, že celý svet trpí tou krízou elitárstva, extrémne rozdielovanie a mladí ľudia trpia podľa mňa najviac, lebo majú pocit, že tie partie sú uzavreté,
nikto ich nikam nepozýva, my sme špecifickí Slováci v tom, že vlastne mladí a starí sú tak ďaleko od seba, jak to bolo do nekonečna, to hrozne málo ľudí robí. To mi vadí tiež, čiže ja si myslím, že to není iba vec o poezie, tá elitárstvo. Elitárstvo v umení ako takom je, že všade. Hej. Proste, že nemáte vy možno vaša generácia pocit, že ste súčasťou, a ste najdôležitejšou súčasťou toho, teraz je to na vás, vieš. Ale oni, samozrejme, tí, čo sú zabarikadujú v tomto, oni to vedia najlepšie, to sa robí takto. Veľa toto riešime, veľa to preberáme, a keď robíme, že nám sa to vlastne, je tam to odporné, myslím si, že to je zlé. A ja som vždy fanúšik toho, že nech to ide nejak inak, nech to ide, kto som ja, vieš, že kto je niekto. Ty by si mal odovzdávať to, čo vieš, aby to tí ľudia odovzdávali ďalej. To je akože celý point. Ale ten svet sa podľa mňa dostal do hierarchizácie elitárstva. Myslím si, že teraz je to peak. To, čo sme teraz, že je to absolútne, čo ja si pamätám teda. My sme vždy spolupracovali so staršími ľuďmi. Bavilo nás to. Mali sme asi aj na nich šťastie, sú to naši kamoši. A je to super. Teraz som mal stretnutie s kamošom, ktorý má 60 rokov a bolo to super. Akože robíme spolu dosky, hráme koncerty, čiže ja si myslím, že áno, ale podľa mňa vy máte nárok ako právo aj vaše generácie teraz noví ľudia, to prichádzajú cítiť to, že je to také. Lebo to také je. Nehovorím, že je to váš pocit. Tí ľudia, aspoň tu, sú podľa mňa postavení. To je doma jak betónová jaká hradba. Je to strašné. Ja som z toho dosť často smutný, lebo si myslím, že to brzdí všetko. Že to brzdí aj tých, čo sú zabetonovaní. Vieš, keď sa otvoríš a povieš ľuďom, poďte, ideme to robiť, ideme to skúsiť, či za to nič nedáš, tak môžeš iba získať. A mal by si to robiť, podľa mňa. Teraz vlastne, ja o tomto veľa neviem, ale čo bol preklad toho Whitmana, to Spev tebe, Spev tebe, tak to vlastne vyšiel preklad, ktorý si ty na ňom nerobil nič. Teda bolo to v tom vašom vydavateľstve, či? Áno, áno. Áno, a ty si to potom zhudobnil. No, je to tak troška, že ja som vlastne Whitmana mal vždy rád, Walta Whitmana a prišiel vlastne nápad, že by bolo super to zhudobniť, to vlastne tvoj otec nám to odporúčil vtedy, by sme to išli robiť do New Yorku a ja som sa rozhodol vlastne, že prečítal som kompletného Walta Whitmana, samozrejme základ, keď chcem niečo robiť, že som prešiel všetko, čo som zohnal a dal som to na novo preložiť to, čo sa mne páčilo. Čiže prekladateľ bol Martin Kotruk, ale ja som vybral fragmenty, že toto chceme dať do slovenčiny, vzniklo to na základe toho, že ja som robil výber, on urobil preklad, z čoho sa stali skladby a niečo vyšlo v podstate ten zvyšok tej knihy, ktorá sa normálne predáva. A prečo zrovna teda Whitmana, že mal si ho rád a teda máš ho veľmi rád, ale... To je, podľa mňa Walt Whitman je super pre každého mladého človeka, lebo to je extrém. To je absolútny extrémny príklad vlastne pre beatníctvo, básnictvo, podľa mňa absolútne renesančného človeka proste, ktorý v sebe nese nejaký kód Ameriky, ktorú som mal rád, ktorá sa mi páčila a išlo tam aj o tú slobodu vyjadrovania, emócií. On bol fakt otvorený na tú dobu, keď to robil, že to bol proste, každý, kto podľa mňa Whitmana sa k nemu dostane, to je jedno, čím začne stebla trávy sú základ, to sa vlastne furt doplňa, že to musí cítiť, lebo tak to je extrémny veľký básnik, preto možno, ale ne preto, že by bol že slávny, ale že som mal pocit, že toto je niečo, čo má v sebe aj hudbu, samozrejme, tým, že to súvisí s celou Amerikou, s tým ostrom Manhattan, pretože počul som tam hrozne veľa hudby, čím som si viac o ňom čítal, samozrejme nejaké materiály, knihy, tak mi to došlo, že toto je vlastne osobnosť, ktorá sedí s tým, čo robíme my, čo by sme chceli robiť a čo by sme chceli asi povedať. A ty vlastne odkedy robíš nejakú hudbu alebo sa... O 14, myslím, že 15 už som mal prvú kapelu a mali sme koncerty. A som... Keď som mal 20 rokov, 19, 20, vyhrali sme Coca-Cola Popstar, čo bolo úplne neuveriteľná sranda. A to som mal 19 rokov a 20 som mal, to vyšlo. Čiže od 20, takže ja som nikdy nič nerobil. Ale posuješ nejaké akože amatérske kapely? Ježišmária, totálny, absolútne. Amatérske to na prístavne začali garáže, tam sme mali prvé, potom garáže, zima. To bolo jasné, tak som strávil určite 7 rokov prvý, že som fakt robil extrémnych podmienkach s extrémnymi ľuďmi, ale to patrí, to bolo super, akože, vieš, takto keď sa na tým zamyslím, mi to príde smiešno, že som však hral a to bolo úplne iná akože liga, bol to fakt underground, ťažký. Aj čo sa týka návštevnosti aj ľudí, ale bolo to fajn, bolo to veľa zimy, veľa agresie, taká normálna klasika old school. To bol úplný old school. Plagáty sa lepili proste na stenu, neexistoval, vieš, že ja sa budú dať sociálne siete, len to bola fakt otrava, akože, ale takže to amatérske slabé slovo, to bolo so vším všudy, absolútne. A nemyslíš si, že teraz akože ten underground posledných, ja neviem, 5 rokov je taký strašne spopularizovaný, hlavne akože na Slovensku, že by chce byť strašne akoby autentický a... Tak aký majú na výber? Áno, súhlasím, ale že nemáš na výber, lebo to hovorím, že ten mainstream
ťa vytláča, ten socpopový retro, to obsadenosť tých rádií, stále to ten istý, ako keby jedna pesnička raz stále niekde. Že ty máš jedinú šancu urobiť si tú alternatívu, ale určite u nás existuje tzv. Mainstreamová alternatíva, vieš, jasné, že to je vlastne ako keby pop, len je to v tomto šate, jasné, to vidím, ale tiež to úplne nehodnotím, neviem to hodnotiť, tiež vidím tam tiež, že niekto chce byť vlastne slávny a robí to, ale začať to, vieš, hovorím, OK, tam už je to na tebe, že ak si to ty povieš, ale možno by som tam neťapil slovo underground, keď si vlastne to, čo strana, len v zelenom, vieš, chceš byť to isté, ale to moc neberem. Ja mám potom rád, že ideme v tomto a povedzme si, kde ideme a kto sme a na čom robíme. Moc sa tu nehrajme. Nemám rád moc karneval, vieš. Keď si spomenieš, že napríklad si ty začínal úplne že na tých garážach a teraz niekto začína, tak tam vnímaš nejaký rozdiel v tom? Ne, myslím si, že to je to isté, čo je sympatické. Začínaš v zime, proste ten štart, jak začneš, čo chceš povedať, čo chceš urobiť, je podľa mňa vždy rovnaký. Hľadáš partiu, musíš mať šťastie na ľudí, vieš, musíte byť odhodlaní a je to, že nie sú prachy, je tam zima, je tam teplo, nejde to, začne sa diať život, lebo ja som o tom od 15 rokov, či som si vlastne s tým prešiel celý svoj život, bol je s týmto, vieš, úplne úzky spojený. A to je taká proste trajektória, ktorá je sympatická, akože to je super, podľa mňa tá mladosť je divoká, bez prachov, bez týchto vecí a že, bo oni budú odpadávať tí ľudia, ty začneš a oni, tí, čo sa javili, že budú to hrať celý, budú v korporáte, čo tam Cčko a k tomu majonézu, skončia, všetci tam budú poschovávaní, ne všetci nejaký vydržia, ale tak to je, že to je to sito, vieš, a potom máš 40 a zistíš, že zostali ste vy, to je super, tak to je proste.